Ďalšie informácie zo športu vám prinášame v krátkych správach. Po odvolaní trénera Černáka nastúpilo FK Pohronie na zápas v Žiline, kde proti žilinskému Bčku herne nesklamalo. Na prvé body v sezóne to však nestačilo a Pohronie prehralo 2-3. Novým trénerom FK pohronie sa stal Miloš Foltán, ktorý pôsobil v FC Vion Zlaté Moravce v mládežnických tímoch. V nedelu čakal pohronie zápas 6. kola druhej ligy doma proti Seredi. Naši hráči ani tentokrát neúspeli. Hostia strelili v prvom polčase dva góly a naviac v 32. minúte vylúčil rozhodca domáceho hráča prikryla, čo prakticky rozhodlo zápas. V druhom polčase pridali hostia oslabenému pohraniu ešte dva góly a zvíťazili v dolnej ždani vysoko 4-0. Kríza v našom Ačku tak pokračuje. FK Pohronie je na poslednom mieste tabulky s bilanciou 6 zápasov, 6 prehier a zo skóre 4-21.